Septembrom sa začalo jedno najrýchlejšie obdobie za všetky roky materstva, ktoré mám doteraz odžité. Ak som si pri nespiacich deťoch myslela, že je toto najnáročnejšie obdobie, tak som nemala pravdu. A najväčšia sranda je tá, že to bude ešte ťažšie, čím viac budú rásť. Áno, sú samostatnejšie, v základnej starostlivosti o seba a veľa mi pomôžu. Ale zároveň pribúdajú nové povinnosti, pri ktorých ma chcú a potrebujú a ja im rada robím spoločnosť. No a tak začal nový školský rok. Takto nejako vyzerajú naše dni. Škola, krúžky, práca, domácnosť, nejaký ten čas s rodinou, čiže samozrejme medzi tým aj zábava a návšteva, snaha o to stráviť veľa času v prírode, pre zdravie nie len fyzické, ale aj psychické, nové povinnosti, ktoré pribúdajú. No a niekde medzi tým sa snažím bilancovať a mať čas na seba,